Zase ďalší deň. Dneska to mám z toho sedla hlina do Nôvoď. Tam je tiež nejaká reštaurácia, taký bivakovacia miestnosť. Je to niečo 21 km. Takže akurát to je prevýšenie, tam bude dneska nejakých 1000 metrov výškových. Takže počasie je zatiaľ slnečno. Čo som pozeral medzi 2. a 3. by mali byť dažde, tak uvidíme, kde ma to zastihne, či vôbec budú. Takže teraz postupne kráčam hore na Pilsko. Tam dole po boku je nejaká reštaurácia, nejaká chata, tak sa tam pôjdem skúsiť nájsť. Takže je to tak, za 1,5 hodiny by som tam mal byť. Takže tak sa zatiaľ majte. No ahojte, opúšťam teraz Miziovu. Kde som sa bol najesť. Dal som si párky, salám, syr, pivo a nejakú malinovku. No a teraz pokračujem ďalej, smer Nôvoď. Alebo jak sa to tam volá. Takže máme ešte možno nejakých 18 km pred sebou. Takže, no, keď teraz kde je tá chata? Je rovno za mňou niekde. Není ju vidno. Takže pokračujeme ďalej. Čaute. Takže chata Miziová na poľskej strane. Doprava hore je do kopca Pilsko. Vzadu je Babia hora, kde som bol včera. Ráno som odtiaľ odchádzal. Tak čaute. Ahojte. Odtiaľ som došiel. Tu sa to troška láme pri kameni a tou cestou pôjdem dole. Už pôjdem, tuším len dole. Už žiadne stúpanie výrazné tam nebude. Tu sú nejaké výhľady nazadu do kopca. A tak pokračujeme ďalej týmto smerom. Čaute.